Máme za sebou náročný rok 2022. Očakávame, že rok 2023 bude konečne iný. Že to bude rok zmien a nových skúseností. A so zmenami začíname aj v školskej televízii. Prihovárame sa vám s novou zvučkou a novými príspevkami. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes sme si pre vás pripravili tieto témy. Vianočné obdobie sme ukončili posviatkou školy. Žiaci 7. A a 7. B absolvovali lyžiarsky výcvik. Futbalový turnaj na pôde našej školy. Deviatáci na burze stredných škôl. V 1. 1. 2023 sme mali v našej škole významnú udalosť. Uskutočnila sa posviatka v školy, tzv. Koleda. Dá sa povedať, že posvetili každú miestnosť našej školy. Príjemné chvíle nám spestrili žiaci základnej a materskej školy a tak sme sa aspoň na chvíľu vrátili naspäť do Vianoc. Posviatka školy býva u nás už dlhoročnou tradíciou, preto sme boli radi, že aj včera, 10. januára roku 2023, sa mohla uskutočniť posviatka školy, tzv. Koleda. Privítali sme nášho duchovného otca Jana Marevku, ktorý spolu s našimi pánmi kaplánmi, s Jankom Zavadským a pánom kaplánom Martinom Zumerom, posvetili všetky miestnosti našej školy, čo bolo takým novým prínosom, pretože pre deti to bolo milé prekvapenie, že neboli len v niektorých miestnostiach, ale v každej triede. Len niekoľko ročkov, niekoľko zim, čo na čele s kráľom izraelským si zem otcov získa premožený, ten zem mu bol nádejom. Spolu sme sa potom presunuli cez školskú jedáleň do materskej školy, kde nám deti materskej školy pripravili krásne vianočné prekvapenie, čiže vianočné pásmo, ktoré konečne mohli prezentovať, keďže bolo obdobie chrípok a pred Vianocami nemohli sa prezentovať rodičom ani iným učiteľom a zamestnancom školy. Týmto by som chcela poďakovať všetkým vyučujúcim, ktorí sa zapojili do včerajšieho priebehu krásnej novoročnej koledy. Už spomínaným učiteľkám materskej školy, pani učiteľke Františke Petrasovej, Lucii Budzákovej, Marii Hudákovej a Zuzke Halčinovej, ktoré pripravili ozaj nádherné vianočné pásmo, ako krásnu betlehemskú hru spojenú s pesničkami, plus potom folklórne lendacké koledy. Dedecká ju stvojí, a sneh z neba jačí, volo do košťova, matka svoje deti. A taktiež by som chcela poďakovať deťom z detského folklórneho súboru Kicorka, ktorý vedie pani učiteľka Iveta Pavlíková, za nádherné vianočné koledy. A tým sme si mohli tak na chvíľku ešte vrátiť sa do Vianoc, pospomínať, zaspievať a ukončiť toto vianočné obdobie. Nespím, kráčaj za svetlom. Včerajšia koleda sa niesla v duchu vzájomného priateľstva, takej príjemnej, ešte povianočnej atmosféry, porozumenia či vzájomnej úcty.
týmto by som chcela popriať, keďže je nový rok, nám všetkým, aby sa nám spolu darilo, aby sme do školy chodievali radi, aby sme nezabudli, milí žiaci, že škola nás vzdeláva a vychováva, aby sme sa tešili na dobré výsledky. A taktiež by som chcela popriať našej školskej televízii, aby sa im natáčali len také najlepšie príspevky, aby sme mali čím sa prezentovať pred verejnosťou, aby sme vlastne boli hrdí na našu školu a vďační, že môžeme do tejto školy chodiť. Všetko dobré. Na posledný januárový týždeň sa najviac tešili žiaci 7. A a 7. B. Čakal na nich lyžiarsky výcvik. Žiaci tak využili jedinečnú možnosť naučiť sa lyžovať a získať prvé lyžiarske skúsenosti na svahu. Poďme sa pozrieť, ako sa im darilo. Kde žiaci 7. ročníka absolvujú lyžiarsky výcvik. Opäť tento rok sme si zvolili pobytovú formu, kde v prvý deň sme si žiakov rozdelili po 4 výkonnostných skupín. Treba však povedať, že tento rok to bolo veľmi ťažké, keďže len 10 žiaci sa nám postavili na rozlyžovanie a 40 žiakov v podstate ostalo pri nás dole. Ale aj napriek tomu sme si ich nejakým spôsobom podelili, začali sme výučbu. Z neba padá perie, perimbaba perie, vybieli hory od škvrn. Leto je dávno preč a jesen stráca reč, to zima prichádza brn. Lyžiarske podmienky tento rok boli dosť náročné, keďže príroda sa s nami trošku pohrala. My sme museli v tej výučbe robiť nejaké kompromisy, ale aj napriek tomu žiaci zvládli tie základné veci, ktoré zvládnuť mali, ako je jazda na vleku, základný pluhový obluk a tie lepšie skupiny prešli si aj základný karvingový obluk. Na lyže, naskoča leď, do líca hríže, mrazíkov svet. Na lyže, krídla v nohách, povedali, že krajší led nie. Tá naša posledná taká spoločenská činnosť bola, že žiaci si pripravovali aj nejaký ten program a mali sa v podstate odprezentovať. No kde mám čo naplatiť? 4,50. Pekne razy, jo? Dneska drahé všetko. Môžem tam je 2,50. Skrúči cene. Nie. Nie? Matka, slovo? Matka. Matka Talien z Kšece. Poďakovanie patrí aj vysielajúcej škole, takisto mojim kolegom inštruktorom, ktorí tento lyžiarsky výcvik zvládli a v neposlednej rade aj rodičom, keďže tá situácia ekonomická je v dnešnej dobe dosť zložitá. Tak veríme, že žiaci si z tohto lyžiarskeho odnesú množstvo zážitkov a veríme spolu s kolegmi, že ostanú pri tomto športe a že sa mu budú aj v budúcnosti venovať. Rúžové líca, ľadový nos a chôdza kozmonauta. Pod príľbu z Krisa, z jazdou kupros, nech Kristiánky zráta. Lyžiarsky výcvik sa mi veľmi páči, už som sa veľa naučila a je tu veľa zábavy. Lyžiarsky výcvik hodnotím veľmi dobre, učitelia sú veľmi milí a pomáhajú veľmi. A učia dobre. Tak nevedela som lyžovať a za 3 dní som sa naučila jakž tak. A je to super. Na lyže, nech sneží nech. Nemáme more, my máme sneh. Na lyže, sen na horách. Únavu zlíže, v čajíku med.
výborne, tešil som sa na ňo a je tu super kolektív. Keď som prišiel, tak som vedel lyžovať, ale slabšie a teraz mi to ide určite lepšie ako predtým. Lyžiarsky výcvik bol podľa mňa veľmi dobrý. Nevedela som veľmi lyžovať, ale naučila som sa. Ja si myslím, že lyžovať budem teraz veľmi rada, hlavne keď už sme sa naučili veľmi veľa vecí. Ešte nekončí, ja lyžujem a na futbalový život na školách sa dostáva do normálnych koľají. Mladí futbalisti sú hladní po futbale a tak v čase zimnej prestávky sa organizujú rôzne turnaje. My vám prinášame reportáž našich starších žiakov kategória U15 na turnaji, ktorý sme organizovali na pôde našej školy. Som rád, že konečne po 2 rokoch sme mohli opäť zorganizovať halový turnaj. Stretli sa tu mužstva z Kežmarku, Spiska Stará Ves, Spiska Bela, Podolinec, no a my domáci len tak. Tak v rámci zimnej prípravy je dobre, keď sa takto stretnú chlapci, zašportujú, je tam väčšia rivalita, aj ten iné nasadenie ako v tréningoch a je to viac menej príprava na sezónu, ktorá začína v apríli. Zatiaľ som spokojný s predvedenou hrou, chlapci sa snažia, niekedy treba možno že aj zvýšiť hlas, lebo si myslia niektorí, že to pôjde samo, ale treba zabojovať, treba ukázať, čo v nich je. Touto cestou by som chcel poďakovať vedeniu školy, vedeniu Centra voľného času, že nám umožnilo organizovať tento turnaj. Som rád, že prišli aj rodičia podporiť svoje deti. No a ďakujem ešte raz všetkým. Ďakujem pánovi starostovi, že sa zúčastnil tohto turnaja. Verím, že bude aj odovzdávať ceny. My sme prišli zo Spiskej Starej Vsi. Týmto by som chcel poďakovať organizátorom dnešného turnaja za pozvanie, pretože je to pre nás prvý takýto turnaj v týchto mladíckych kategóriách, takže sme sa radi zúčastnili. No a čo sa týka samotného turnaja, zatiaľ sa nám darí celkom dobre, hrali sme 3 zápasy, všetky 3 sme vyhrali, tak sa tešíme na posledný zápas a dúfam, že aj v ňom budeme úspešní. Myslím, že venovať sa mládeži, obzvlášť v týchto kategóriách žiackých, je naozaj dôležité, pretože myslím si, že tu je cieľom pritiahnuť čo najviac detí k nejakému aktívnemu tráveniu voľného času, či športovaním, či už je to futbal, florbal, basketbal alebo iný šport. Takže takéto turnaje sú dôležité, aby tie deti proste mali vytvorené nejaké aktivity, pri ktorých by mohli tráviť svoj voľný čas smysluplne. Rokoch sa obnovila burza stredných škôl, ktorá sa uskutočnila na strednej odbornej škole Garbiarskej v Kežmarku. Školu zaplnilo množstvo žiakov základných škôl, aby získali informácie o rôznych štúdijných a učebných odboroch v našom regióne.
21. januára sa naši deviatáci zúčastnili burzy stredných škôl. Táto burza sa konala na SOS Garbiaska v Kežmarku v spolupráci s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny v Kežmarku a prispelo k tomu aj Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Keď zaplačú zvieratka, vždy budem práve tam. Zistím, čo je príčinou, veď lekárničku mám. Na tejto burze stredných škôl sa zúčastnilo 20 škôl z okresu Kežmarok, Poprad a Spišská Nová Ves. V jednotlivých triedách stredné školy informovali našich deviatakov, teda svojich budúcich prvákov o možnostiach štúdia, zaujímavých školských podujatiach a odpovedali im na ich otázky. Veríme, že táto burza stredných škôl pomôže našim žiakom pri správnom výbere strednej školy, aby teda mali dostatok informácií, kam ich kroky povedú na budúci školský rok. Pre mňa nám to pomôže pri našom výbere škôl, lebo je tu veľa takýchto škôl, ktoré si môžeme vybrať. Ja som sa rozhodla o pedagogickej škole v Levoči, ale zaujala ma aj zdravotná škola v Poprade. Kýmkoľvek byť aj ty smieš, ak to ozaj veľmi chceš, srdiečko ti napovie, v ňom povolanie tvoje znie, ak o tom snívaš noc aj deň. A môžem byť aj prezident? Okrem týchto akcií na škole prebehlo množstvo zaujímavých aktivít, ktoré vám prinášame v skratke. Tretiaci a štvrtáci ukončili plavecký výcvik. Najlepšou plavkyňou sa stala Dominika Stolárová. Žiaci 3. a 6. ročníka stavali snehové sochy. Vyhodnotili sme vianočnú pohľadnicu. Vyžrebovali sme víťazov vianočnej jednotky. V druhej D sa uskutočnila lesná pedagogika. Naša zdravotníčka robila osvetu v školskom klube. Prípravkári sa zúčastnili turnaja vo Vyšných Ružbachoch. Šachisti na turnaji v Liptovskom Mikuláši. Mladšie a staršie volejbalistky pokračujú vo svojich zápasoch. Tešíme sa na vás o mesiac. Dovtedy dovidenia.